Jankou a Mirkou, tentokrát s chlapcom Timom Jančíkom, ktorý nás tiež niekoľkokrát reprezentoval ako školu ako Nina Beličákov. Ja ti položím prvú otázku. Koľko tých rokov si bol na prvej súťaži? Na prvej súťaži som bol v 6 rokoch. Ako si prišiel k tomu, že chceš plávať alebo baví ťa to? No, začal som plávať v 5 a začalo ma to baviť, lebo som chodil plávať na jazera. A chodíš aj na nejaký iný kružok na tejto škole? Nechodím, lebo nemám na to čas. Baví ťa niečo iné okrem plávania? Počula som, že chodíš na saxofón. No, chodím na saxofón a baví ma napríklad futbal alebo florbal. A máš aj nejakých súrodencov? Mám 2 súrodencov, jeden chodí na túto školu a druhý je v zahraničí. Ako dlho už chodíš na ten saxofón? Budú to 4 roky za chvíľu. A na jakom najlepšom mieste si sa umiestnil? Bol som vicemajster Slovenska. Tak si chalan, tak aké videohry hrávaš? Hrávam FIFA a Minecraft. A koľkokrát si už reprezentoval našu školu? Asi 3-krát. Chceš chodiť aj na nejaký gympel? Ak áno, prečo? Asi áno, lebo mám to bližšie od domu. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa na budúce.